Nedeľa vo Vlkolínci. Organizátori pre všetkých pripravili pestrý a bohatý program. Uvidíte umeleckú fresku na Dolnom Liptove zloženú zo zvykov a obyčají počas celého roka v podaní folklórneho súboru Liptov, detského folklórneho súboru Liptáčik a folklórnej skupiny Likava so solistami Ankou Hulejevou, Vojtechom Litvom. Na Liptove počas celého roka bolo vždy čo oslavovať. A tie ľudové zvyky a kultúrne tradície nielen z Liptova, ale aj z celého Slovenska zachováva a prezentuje všetkým známy súbor Liptov. Tanečníci a tanečníčky za doprovodu dobrej hudby sa vždy pustia do tanca a veselia a plným priehrštím otvárajú klenotnice tradičnej ľudovej kultúry, aby ju mohli ponúknuť všetkým a tak uchovať bohatý odkaz našich predkov cez spev, tanec či hovorené slovo. Liptov odchoval veľa profesionálnych tanečníkov a hudobníkov, ktorí teraz šíria dobré meno mesta ďalej po svete. Liptováci vandrovali a na poltúlkách Liptovom si k sebe do folklórneho pásma nazvaného na Dolnom Liptove prizvali tanečníkov zo susednej dediny Likavka. Dedinská folklórna skupina Likava pôsobí v obci viac ako 50 rokov ako detský folklórny súbor. A magický dátum alebo slovo dalo slovo a nadšenci a odchovanci detského súboru Likavka sa v roku 2000 rozhodli založiť si dedinskú folklórnu skupinu Likava. Poprvýkrát vystúpili na 25. ročníku detského folklórneho súboru v Likavke a odvtedy vystupovali na viacerých festivaloch. Tak ako folklórny súbor Liptov má svojich vedúcich, primášov a organizačných pracovníkov, nie je tomu ani inak vo folklórnej skupine Likava. A všetci sa vám predstavia v jednotnom pásme na Dolnom Liptove. Ja som rada, aj organizátori sú radi, že ste sa rozhodli stráviť zaujímavý deň vo Vlkolínci s ukážkami ľudovej tvorivosti a bohatým kultúrnym programom. A teraz už pódium bude patriť Liptovu a Likave.